Čauky-miauky, moje meno je Exploited a zdravím vás u ďalšieho predstavenia modov. Dámy a páni, ukazujeme si mód, ktorý do hry pridáva LEGO. Nazýva sa Bilbunt mód a v podstate ja ho nazvem LEGO mód, pretože som čo? Rebel. Áno, dámy a páni, takže tento LEGO mód pridáva takéto LEGO. Určite že si poznáte tú situáciu, práve ste sa dohrali doma so svojím obľúbeným LEGOm. Všetko starostlivo upracete a zrazu... Uh, chodíte, bosí, idete sa do kúpeľne napríklad vysrať. Proste predstavte si tú situáciu. Odložíte krabicu s Legom a idete sa do kúpeľne vysrať. Ale vy na jediné zabudnuté Lego, ktoré bolo na rozlohe 10 metrov štvorcových, presne na nej vystupíte, zjačíte, zaaukáte, zraníte sa, vyskočíte, buchnete si hlavu o luster a všetko preto, že sa hráte v Legu s Legom v reálnom živote. Ja vám ponúkam mod, s ktorým sa môžete hrať s Legom v Minecrafte, dámy a páni. Tento mod pridáva Lego veľa tvarov a veľa farieb. Vlastne iba dvoch farov tvarov a 13 farieb. Ale to je nepodstatné, dá sa z toho postaviť napríklad takýto domeček, do ktorého sa vôbec nezmestíte, ale je kúlový a je tu dokonca aj ona dvojprúdová cesta, dámy a páni, a tu je taká odbočka, že za 10 legových, blo legových blokov odbočte vpravo. Prepočítavam. Na najbližšej zákručte zatočte vľavo. Potom zatočte vľavo. Chčo, chčo. A teraz zatočte vľavo. Haľaľaľa, som doma. Tak nie, klavem. Potom tu máme takúto budovu, že Legoland. Dámy a páni, Legoland je krásna malá uh, stena, pri ktorej si ukazujeme všetko LEGO. Tento mod pridáva 13 farieb LEGO a to LEGO môže byť buď takéto uh, jednojité, dvojité, trojité, štvorité, petité. Pričom jeden takýto klasický blok je vlastne, zmestí sa na pe petité LEGO. Čiže, pokiaľ dáte jeden takýto blok, tak je to jedna petina ako keby bloku. Uh, potom tu máme takéto lego, ktoré ako keby dvojité, proste je to kocka, klasická kocka lega, takúto kocku lega všetci poznáme, tuto je vlastne taká jednoitá, tu je dvojitá. Tu je dvojita, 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 trojita, dvojita, štvorita, dvojita, petita, tu je jednojita, petita. Aby sme si rozumeli. Ja som napríklad toto Lego využil na epické napísanie slova Legoland. A takto je to krajšie, kúkajte. l e g o l d A Iupi! Dámy a páni, to je niečo, čo všetci, všetci určite ste chceli v Minecrafte písať si Malým, nejakou obrovskom hnusnou, špinavou vlnou z prášivých ovcí, plné oných, molí napríklad. Toto vám mole nezožerú, takže stiahnite tento mod. Dámy a páni, čo sa s ním dá robiť? Máme tu toľkoto druhov veľkosti lega a čo som ja slúbil našemu Sergejovi, takže nazdar Sege Sergej, Pochválený buď Ježiš Kristus. Tak, ja som slúbil Sergejovi, že ho vlastne vymodelujem z lega. Vy už vidíte finálny záver, Sergej ho ešte nevidí. Sergej, tešíš sa na to, ako uvidíš svoju právoplatnú prvú a jedinú a najlepšiu sochu? Teším, hrozne sa teším. Si moc ľatučky, že ma takto stavia. Ale neboj sa, ja ťa budem staviať, kedy chceš if you know what I mean. Dámy a páni, toto sa mi v podstate podarilo. Skvorej by som asi mal povedať, že toto sa mi dámy a páni nepodarilo, ale čo narobím? Sergej je viac menej uh, nenáročný človek, čiže toto by mu nemalo asi vadiť. Tuto vlastne nemáme skvalitnú hnedú farbu, preto som musel použiť takúto hnusnú farbu. Jeho oči vyzerajú dosť akože pofiderne, bielý blok keby tam tak, tak vyzerá jak ja neviem, a keby je nejaký X-men a to obočie je no ani sa nevyjadrujem. Takže toto som ja v podstate postavil z lega. Pokiaľ sa vám to nepáči, tak si čo? Tak si čo, Sergej, majú, pokiaľ sa im to nepáči? Nasrať! Presne tak, Sergej. A dúfam, že sa ti to bude páčiť. Takže, dámy a páni, Sergej, si pripravený odhrnúť oponu? Som pripravený. Dobre, takže ideme na to. Tlačidlom tejto páky. Voilà! Sergej, čo hovoríš? asi som si nasraľ. Ty vole, Sergej, dve minúty moje práce vyšli na vnívoč. Kúkaj, aký máš krásny nosné dierky. Čo sa ti na tom nepáči? No, ja ti neviem, však je to černé, jak Ibi Majga. Nehovor mi, že takto v skutočnosti vyzerám. Ale Sergej, samozrejme, že tak v skutočnosti vyzeráš. Si čo myslíš, že ty si nejaký Kasanova? Tak, ja ťa takto uvolím, môžeš sa ísť zoznámiť so svojou novou sochou. Tak, poď, poď. Tato, toto, toto si ty, to, toto je náš bôžik, k tomuto sa budeme chodiť klaniať ľudia, kúkajte na to. A je to, je to, je tu istá podoba. Som škárený. Je tu istá podoba. Nechaj ma na pokoji. Ty vole, Sergej je zase urazený. Dobre dámy a páni, ešte si ukážeme, ako toto Lego dostať. Takže potrebujete, ty vole, Sergej, kam si šiel? Sergej, halo, halo, Sergej, čo tu robíš? Idem si nasrať. Ok, dobre bože, on sa z toho asi, ja neviem, on sa z toho asi fakt posral, dámy a páni, on si normálne nasral. Dobre, to je jedno, ako dostajme takýto Lego? Na to, aby sme dostali toto Lego, potrebujeme Emeraldy. Emeraldy, zoberieme si tak Emeraldov a to ešte nie je všetko. Potrebujeme takúto Building Order Form, to je vlastne časopis, tak to vyzerá na zemi, ktorý dropuje zo všetkých malých zvierat, čiže keď si ja zoberiem prasa, pik, tak vlastne, zho, alebo ja neviem, môže to byť ovca, môže to byť, ja neviem, Krava malá a spavňujem si sem toto malé prasiatko, zoberiem si sword, tak je určitá šanca, že z tohto malého mi padne, z tohto veľého mi padne tak moravská šunka, z tohto malého, to si nemal vidieť, nekúkaj sa uh, na tú vra vraždu tvojho otca. By mohlo padnúť takúto building order form, takže uvidíme, či budeme mať šťastie, takže zdechni. Ešte raz, zdechni, ty vole malé nožiť kúkajte, jak cupitá. Zdechni, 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 zdechni. Yeah, je droplo to, dámy a páni, je fakt malá šanca, že to padne, ale keď to padne, tak to proste padne ako teraz. Dobre, čo s tým môžeme spraviť? Vlastne nedá sa to krachtiť, takže to je iba jediný spôsob, ako to získať. Klikneme pravým a môj, máme tu možnosť objednať si 5 druhov lega. Objednáme si starter pack za 7, toto je 64 emeraldov máme a stojí to 7. Takže objednáme starter pack, objednáme tutok, color pack, objednáme si potom ešte color pack B. Všetky tieto color packy v podstate stoja 10 emeraldov, starter pack stojí 7 tak, a D. A teraz v podstate môžeme čakať, kým nám tu príde vrtulník a zhodí nám zásoby lega. Kúkajte na to, dámy a páni, čo nevidím, by to malo prísť. Uh, neviem sa dočkať. Medicopter 117 ešte nechodí. Už áno, tam je prvý odvážli vec. Tak tuto sa spustil z čiernych nebies a vidíte už to tu krásne. Krásne to tu padá. A už sú tu štyri, ešte jeden by niekde tu mal byť. Takže dámy a páni, uvidíme ako to krásne pristane. Ja si zatiaľ vyčistím totok inventároš a ideme na to. Tu je prvé naše Lego, kde sú ostatné? Aha, tam sa nesú pozdáli a zdá sa mi? Alebo nie? Aha, mne sa zdalo, že ešte tam niečo padalo a to mám len špinu na monitore. By the way, môžete si všimnúť, aha, tu je naše prvé Lego, dokonca nám padlo na dom a Sergej sa tu tok premáva. A tam je, aha, tam je prasa. Ok, dámy a páni. A, tu sú všetky štyri. Dámy a páni, kompletná výbava, čo sme si objednali, vlastne tu takto padla, Medicopter 117 nám to vyhodil. Zatiaľ si môžeme povedať niečo o môjom hlase, ktorý je zase iný ako v minulom videu a keď sa pýtate prečo takto, pretože zase nahrávam na počítači, keďže notebook mám vybitý na šrot, normálne ono je, počúvate, poviem vám takú príhodu, normálne som takto sedel za notebookom a že treba ho nabiť, tak takto slačím nabíjačku, zasuniem ho do zasúky a zrazu chrčo, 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 iskričky, ak z prskavky a zrazu čo? Nabíjačka nefunguje, takže som čisto novú nabíjačku vlastne posral. OK, ale to asi nikomu z vás neprekáže a ste tu na to, aby ste si prezli, prezreli toto legový mod. Takže my si kúpneme tento, tento starter pak, to bol nejaký farebný alebo ten základný, ja neviem. Vlastne vyzerá Takto, padli tu 3 farby lega. Potom tu máme tento. Toto bol ten starter pack. Vlastne pridáva najviac farieb, ale akože tak menej, pomenej. Môžete si všimnúť, že iba po 24 z každej. Potom tu máme tento taký zóny. Ja by som to nazval, že Buzerant Pack alebo Bazerant Pack. Dúfam, že to pravdepodobne to bude aj ten starter pack B. B ako Bazerant, pretože pridával rúžovú, fialovú a bielú. Skvelá kombinácia, pokiaľ si chcete postaviť prasa alebo umelého Robertka. Takto si to tu takto naskladáte. Jejo, jejo, jejo. Hlavne, hlavne veľký špic, aby vás to poriadne bolelo. Tak a toto je ideálne už len si sadnúť. Dámy a páni, čo je zaujímavé na tomto legu? Pokiaľ si chcete stavať, tak ho môžete stavať aj takto cez seba, čo je uh, ľahko využiteľné. Ej, ojoj, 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 Tá, Dá sa mi to. Aha, nie. Dobre, nezdá sa mi to. Sergej skače radosťou, dámy a páni. Vôbec sa mi to nezdá. Ja budem takto. aha, dobre, všimol si ma, aj keď som ho takto špehoval spoza Lega. On skaká radosťou, dámy a páni. Môžeme sa ho opýtať. Čo Sergej? Zase skáčeš radosťou. Prečo skáčeš? Prečo si taký šťastný? Ale vieš, uvedomil som si, že zmyslom tohto života nie je mať skvelú sochu. Zmyslom života je objednať si Lego a postaviť si vlastného Robertka. Bože môj, Sergej, ty prasto, že ťa nenechali v tom väzení dlhšie. OK, pozrieme si, čo to tu máme, takýto starter paky a ešte tuto sú nejaké dva. Takže vlastne pridávajú tuto k zelenú, toto je taká fajná kombinácia, ešte aj táto je pekná. Takže dámy a páni, toto už by malo byť všetko, z to videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, stiahnite ten, si tento mód a postavte si aj vy svojho umelého Robertka. Pokiaľ sa vám to ne nepáčilo, tak si naserte, alebo môžete dať aj tak like. Dobre, dámy a páni, ľuči sa s vami Exploited a čauky, mňauky, dajte... L, I, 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 i K, K, dobre, nepostavím to, lajky a mňauky.